Ahojte všetci, tu je Miňa a vítajte pri ďalšom dieli GTA 3 Remaster. Tak pokračujeme. V minulom dieli sme stretol jedného chlapa, ktorý chcel, aby som išiel, aby som chodil po telefónoch po celom meste a aby som nakoniec prišiel aj sem. A teraz pre mňa chce robiť misiu. Ticho. McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Wichita Gravity, down in Newport, some apartment behind a car park. Toss that place. That's it! Skvelá. Hej, vráca. A, čo už. Zoberiem si toto auto. Aha, toto. Čo to mám urobiť? Ako to mám vyliesť? To bola chyba. No toto... A toto neviem, čo mám robiť. Absolútne neviem. Počkať chvíľku. Moment. Jaj, no tak.
Aha. No. Pozeral som video, že ako na to. A tam mi ukazuje, že mám hádzať granáty. Aha, to tam som mal hodiť ten granát. No tak dobré. Vie ten chlap vôbec riadiť? Aj! Blbé. Šmíkavé cesty. No skvelé, už zase to tam musím hádzať. Ale tentokrát bude mať rýchlejšie auto. Dobre. Čo to? Čo? No tak daj ma dole. No. Aj tak to chcem vraviť znova. Už teraz viem ako nedávať do cesty auto. Bum! Bum, už sú! Pa, pa! Nevadí mi, že to...
či mám auto kaput, ale to ako rýchlo sa sem dostali. Nie! Toto je ten Kenji. Tak. Najskôr by som urobil misiu pre Asuku a keď už ich bude mať všetky, tak až potom tú Phantomu. Neviem ako sa volá. Ten v parku, v tých záchodoch. Dvojtvári Tenner. Marie and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed. Takže niekto, kto sa prezlieka za policajta. To ho mám zabiť? Tak. Aha, to on, veď on práve prišiel z jej bratovho kasína. A mám ho. Hotovo. Takže teraz pôjdem ku tomu... Erkovi, neviem ako sa volá. Krátkosť rúk. To je divný názov. Krátkosť We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. So, good luck. Dobre. Takže mám ma pomôcť nejakému veteránovi. S ktorým bojoval v Nicarague. Thank you.
They phoned ahead, but I thought there'd be more of you. A to on. Can't believe those yellow belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Columbians will be here any minute. Boże, chcę zabrać tank? Na. Szkoda, ten tank by sam się zabrał. M-ko. Poczekać. Nie wymieni mi to AK-czko? Ani nie. Będzie mać AK-czko, będzie mać Kalasznikow, a M-ko. Masz tu jeszcze niejakie zbranie, okrem tychto? Okrem M-ka, a... jasne. Brnienie. O, Jezus. Już to tu. Wow. Ty vole. To kde sa všetci... To kde sa všetci zobrali? Ježiš. Au. Ale ten tank by som si určite zobral. Ten by sa aj hodil. Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute. Iba 60 nápojov. To si radšej nechám Kalašníka. No poďte sem. Aha, tam hore sú, na tých devnách. Kontajneroch. Radšej si zruším ten aim assist. Áno, free aim. Poczekać. Chcę się dostać hore.
tam hore. Tak jsem mohl jít hore na to druhé. A hotovo. Jo, mám raketomet a aj molotový. Skvelé. Je tu ešte niečo? Asi už nič. Ďakujem, Phil. Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers. Leave the cash on the bench. Now get out of here. I'll handle the cops. Aha, už chápem, prečo si hovoril tri ruky, pretože ty druhú nemáš. Dobre. Ale radšej si dám viac nábojov do MK. Pretože to M-ko je krucinál za rýchla zbraň. Môžem si zobrať ten tank? No, no tak, prečo? No čo už. Tak budem bez tanku. Budem si pamätať, že tamto je... Mimo... si môžem kúpiť zbrania od Phila. Ježiš. Tak čo ešte bude mať pre mňa to R-ko. Tamto misiu robím hocikedy. Nie je to dôležité. Tak, čo ešte máš pre mňa? Nejaký deš s dôkazmi? Dôkazný deš? I know a real important man in town. A soft touch with, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something. The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both going to do pretty well out of this, kid. Dobre. Toto som nechcel. Ani toto som nechcel. Jaj. No dobré, budem musieť byť trpezlivý na tých cestách. Ale vlastne musím prenasť, musím ísť po tamtom
No, potem to w aucie, na kładzie. Aha, ten nakład jak ma te dwóch hazy, które musi rozwijać. Naskocz! No tak. Który blbec sa otočí naspäť? I'm still married, but on Wednesday afternoons, I meet Barbara at the motel by the terminal. See? No, to może pozbierać jakie co bałcie. Dobra. Jaj. Pojď. Ja ho nemám zničiť, iba budem nabúrať, budem búrať do neho, tak budem zbierať tie dôkazy. Čo tu chodí dookola? Nechajte ma, boli poliši! Počujem, ako tí policajti tam narážajú do mňa. Fakt, dobrý policajt. Dobre. Musím nechať tie dôkazy v aute a potom musím odpáliť to auto. Ale urobím to až keď odídem policajtom. Musím nájsť nejaké miesto, nejaké vhodné miesto, kde by som to urobil, ako napríklad tu. No, tu napríklad. Papa. Dečko. Som zvedavý, čo v tom Dčku je. Liberator. First of all, let me thank you for dealing with that personal matter. People will read something into anything these days. Experience has taught me that a man like you can be very loyal for the right price, but groups of men get greedy.
A valued resource, an old Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South Americans in Espatria. They're trying to extort additional funds from me, but I don't believe in renegotiation. A deal is a deal, so they'll not see a penny from me. Go and rescue my friend. Do whatever it takes. Dobra. Które auto, że mam pokazać? A auto kolumbijskiego gangu, aby se mohli do toho miesta. Nájdem jedno v prístave Staunton. Prístav Staunton. Nie. Fort Staunton. Neviem, prečo som si myslel, že je to prístav. Nie. Prístav je Harbor. Fort Staunton. To ani neviem, kde je. To ringtone. Ježiš, čo je za SUV? Toto je Newport. Áno, toto. Ford Staunton. A teraz musím nájsť kolumbijské auto, to je aké. Toto už je Rockford. Ford Staunton. Myslím, že je na druhej strane. Ford Staunton. Ježiš, čo sa... No, aha. Hej, to je ten... To je tá vec. Nechajte ma na pokoj, Kolumbíci. Nie je to toto auto? Myslím, že to je toto auto, ale nepustia ma do toho. Moment. Čo by sa stalo, keby som zadržal? Tak nič. Myslím, že už viem, ktoré myslia. Toto. Počkať. Stoť. It's my car, idiot. Áno.
Ježiš. Úú. Hovoril niečo, že v garáži mám nájsť do auta, že je v garáži, nie? New beginnings. A revolutionary new way of seeing. Čo mám robiť? Že nejaký starý gentleman musí byť v garáži. Tak v tejto nie je. Tieto sa nedajú otvoriť, tak musí byť. Alebo? Tak toto som nečakal. Takže on to nebol. Čože? V tomto nie je. Keď sa nedá otvoriť, tak asi bude aj v týchto dvoch. Au. Toto je posledné. Zase nie. Service randu. A prečo v tomto nie je? Aha, ešte ďalšie dva sú tu. Ježiš, potrebujem sa nahealovať. Ale no, neviem, kde je tu nejaký heal. A tam je. Poďme sa dať domov. Jaj. Uh-huh. Bohom, užívajte si život a nepozerajte na správy moc. Tak toto by bolo asi všetko pre tento diel, tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na ďalšom dieli, tak čaute.